sa pokúša presadiť proti obrane nášho súpera, ale tam ho odtlačil Alexej Trošinský, ale je tu gól! Slovenska, rýchly úvod, 68 sekúnd. A znovu Dominik Graňák, mužom, ktorý otvára skóre, veľmi rýchly otvárací gól. Toto sme potrebovali, takýto úvod, aby sme sa upokojili. Vždy je to proti outsiderovi kľúčová úloha dosiahnuť rýchly otvárací gól. Čím skôr naši hráči gól dali, tým z nich skôr padne nervozita. Je veľmi dobre, vidíme, že kazachskí hráči sú bez pohybu, vyčkávajú v strednom pásme, bez nejakého aktívneho napadania. A toto je tá cesta dnešnému víťazstvu. Z prvej strely ešte Dominik Graňák neskóroval, ale z dorážky áno. Vôbec tie dorážky sa mu daria, pretože aj ten prvý gól proti... Dočkal sa Rimareva, ktorý už je za našou bránkou. Rimarev vyrovnáva. Tak to bola pekná akcia, individuálna tohto kazašského útočníka. 23-ročný kazašský reprezentant dá jeho prvý gól na majstrovstvách sveta. Prvý bod, vyrovnané 1-1. Nikomu nepotreboval požičať puk, zmiatol Jana Laca naznačeným pohybu na opačnú stranu. A náš gólman tam nechal práve ten kúsok miesta pri pravej žrdke. To veľmi šikovne. Zabrzil. Sa pokúša presadiť. Na modrej čiare Graňák. Udáček. Jeho strela, gól! 2-1. Prvý presilovkový gól Slovenska na majstrovstvách sveta dosiahol Libor Hudáček, náš najmladší hráč. Uf, vydýchli sme si a poriadne, pretože ten nerozhodný stav trval poriadne dlho. Od 12. minúty až do 38. Libor si túto pozíciu pred pár sekundami vyskúšal neúspešne. Aj to svedčí o jeho drzosti, kde predtým ako nováčik sa pokúsil vystreliť, netrafil bránu. A modrej čiare vrcha Žajlavou. Teraz obrovská príležitosť. Kazachovia sa tešia z vyrovnania druhýkrát v tomto zápase. Konstantín Puškariov namieril. Ťažko povedať, či presne, pretože ani veľmi mieriť nemusel. Kompletne odkrytá naša bránka. Prvý gól na majstrovstvách sveta. Tak ako predtým Rimarev. Ale hľadám identické znaky medzi Žavlavom a našim Liborom Hudáčkom, ktorí sú podobného vzrastu, ktorí majú podobný herný prejav. Sú trošku subtilnejší, sú ďaleko lepší do ofenzívy ako... Sekera posúva Barankovi. Ivan preváhal najvhodnejší okamih na strelu, ani neprihral. Až teraz sa mu to podarilo, gól! Kopecký, 3-2! Znovu sme si vydýchli, 49. minúta, vyhrávame znovu o gól. Tretíkrát v tomto zápase sa náš tým ujíma vedenia pre Tomáša Kopeckého. Prelomenie streleckého mlčania a druhý bod na svetovom šampionáte. Malý nápad, malé rozhýbanie toho bráňaceho tvaru, vidíme. Prihrávka cez oskoziska, okamžite strela. Toto potrebujeme. Z prvej sa oprel do puku Kopecký, využil aj Hanzova. Ani prísť nemôže. Hanzuš môže ísť dopredu, je tam prečíslenie spoločne s Kopeckým v záverečných sekundách tohto duelu Kopeckého. Druhý gól! 4-2! Tak sme to nakoniec zvládli. Aj zmazať presilovkovú nulu na našom konte, dokonca dvoma gólmi. Hudáček a Kopecký. Dvakrát skoroval práve Tomáš Kopecký. Jeho gól 13 sekúnd pred koncom tohto stretnutia definitívne rozhoduje.
a sníma nám veľký kameň zo srdca. Kazachovia už strašne riskovali vo vlastnom oslabení. To sa nedá povedať, že prepadli v útočnom pásme, pretože robili, čo mohli. Snažili sa ešte získať puk a snažili sa docieliť aspoň buly, aby mohli vytiahnuť Jeremejeva z bránky. Hanzuš to...